je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Codery. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší, stredný, začiatočník, nižšia stredná úroveň. Som v kapitole tlačidla a čaká ma tu poslednej level. Máme vytvoriť šachovú partiu, máme dvoch hráčov, čierneho, bieleho. Kto hrá za bieleho a za čierneho, to získavame z týchto vlasov. Vidíme, že tu máme partiu Fischer Karpov a Carlsen Aronian. Trieda šach rozširuje komponent, reaktorský komponent. Máme tu konštruktor, volanie konštruktora nadradenej triedy a stavom bude, kto je bielý, kto má biele figurky, kto má čierne. Tých hráčov získavame z vlasov, takže bielý props white, nepotrebujeme his props white, pretože berieme tie vlasy stadialto, lenže nedáme toto, ale potrebujeme čiarku, takže to zmením na toto. Bielý biele vlasy, čierny bude mať čierne vlasy. Vlasy, to je môj súkromný názov pre props. Black, props, black. Tu máme vymeniť šachovnice, vymeniť hráčov. Použijeme tu deštrukciu, aby sme získali prístup k premenným. Bielý, čierny. No a keďže to meníme, aj to pomeníme pomocou metódy setState, pretože iba táto metóda setState nám zapríčiní, že sa znova bude renderovať naša aplikácia. Takže máme tu už tie zátvorky, ktoré nám určujú objekt. Bielý bude čierny, čierny bude bielý. Toto je to všetko pripravené. Tu je len zobrazenie meno čierneho hráča, meno bieleho hráča. No a keď klikneme na to tlačítko, tak sa tí hráči vymenia.